Srdečne vás zdravím, milí priatelia, vo svojej šermiarni. Moje meno, tí, ktorí ma nepoznáte, je Peter Koza. Som slobodný majster šermu Tovaristva starých bojových umení a remesiel. A rád by som sa s vami podelil o pojem rytier. Prečo som vybral práve slovo meč a vareška? To, čo si povieme podrobnejšie, ale chcem hlavne povedať jedno, že rytierom nemôžno byť. Nie je to stav pasívneho existovania. Rytierom sa musí človek stať a nepretržite sa znovu a znovu ním stávať. Pretože byť rytierom je záväzok. A tie záväzky, to si potom preberieme, aj všetky tie atribúty rytierstva a tak ďalej, či už historické alebo súčasné, pretože rytier sa môže prejaviť mnohým spôsobom. Dnes napríklad sú moderní rytieri, sú zdravotníci a iní činitelia proti koronavírusu, ktorí riskujú svoje zdravie. A to je naozaj rytierský skutok napríklad. Takže prečo slovom? Slovom to celé začína. Aj Biblia začína slovom. Ale hlavne, keď človek chce byť rytierom, tak musí vedieť slovo dodržať. Dobre, to všetci viete. Ale treba s ním vedieť, s tým slovom aj narábať. Keď niekoho mimovoľne urazím, pretože nedokonale ovládam svoje slovo, tak je to hlúpe. Slovo má obrovskú silu. A najsilnejšie a najpresnejšie sa dokážeme vyjadriť o svojom materinskom jazyku. Ja hovorím niekoľkými jazykmi. A veľmi si to cením, tie jazyky sú krásne, každý z nich je krásny. Ale treba povedať, že tie najkrajšie veci vieme povedať len v tom jazyku, v ktorom nás učila matka a ktorý by sme si mali zveľaďovať. Keď zoberieme meč, tak meč je tiež pomerne jasný atribút, pričom meč je synonymum. Je to synonymum všetkých zbraní, pretože tu máme napríklad dve dýky a je to tiež z rodu mečov, i keď je to také maličké, za to veľmi nebezpečné. A narábať so zbraňami dobre, múdro, kvalitne a morálne je veľmi ťažké a preto naši predkovia, respektíve šermiarskí majstri hlavne, nazývali šermiarské umenie vznešeným rytierským umením sebaobrany. Čiže nie agresia, ktorá v zbraní je imanentne obsiahnutá, ale použitie zbrania ako odvrátenie agresie na rovnakej úrovni, na ktorej je nastolená. To je slovo, to je meč a potom, že vareška. Prečo vareška? Prvá vec, čo je, že nie každý rytier vedel variť. Nie každý rytier mal ambíciu variť, ale určite mnohí kuchári sa stali šľachticmi a rytiermi vďaka svojmu vareniu. Pretože svojim vládcom, či už kráľom, vojvodom alebo komukoľvek, vedeli uvariť také veci, že ich to kvalifikovalo do vysokej kategórie morálnych hodnôt. Aj o tom sa budeme baviť. Ale hlavne tá vareška v tomto prípade tu je pohostinnosť. Vedieť pohostiť priateľa. To už či to jedlo uvaríme, alebo ho uvarí niekto iný. To je bonus, keď to vieme uvariť sami. Ale vieme to ponúknuť, vieme sa s tým podeliť a vieme to kultivovaným spôsobom servírovať a dať to do takej podoby, my, šermiari, aby sme sa priblížili tomu historickému vareniu a jedeniu, pretože my trošku teraz v dnešnej spoločnosti trpíme na fast food. Ja teda sa priznám, že sa tomu vyhýbam, pretože pre mňa to je ako bíkovi červená plachta. Ale nechcem byť taký rigorózny, chápem, že mnohí ľudia, najmä z nedostatku času, tak idú do fast foodu a zjedia to. Dobre. Ale historicky sa jedlu venoval čas. Pripravoval sa s láskou a ja ľutujem, keď vidím náhodou tie súťaže varenia, to je pre mňa nepriateľné. V hysterickom krči uvariť nejaké jedlo, akokoľvek chutné, pretože energoinformačná stopa v tom jedle je chvat, zhon a nepohoda. A to jedlo má byť uvarené, s pohodou konzumované. Takže dnes už existuje proti fast foodu, existuje hnutie slow food, ktoré hlása návrat k tým dávnym metódam našich predkov, našich babičiek a neviem koho všetkého, že to jedlo má byť pripravené skutočne s pohodou. My okrem toho v rámci práve tejto stravovacej stránky ja budem aj nejaké recepty poskytovať historické, aby ste si ich prípadne vyskúšali, aby ste si užili tú
pohodu a kvalitu historického jedenia. Mám tu jednu zaujímavú knižku, ktorá nám bude tiež často pomáhať v rôznych aspektoch toho pohľadu na rytiera. Je to knižka od pána Břetislava Štorma, knižka o živote rytierském. Bol to pán, ktorý bol známym architektom, ale aj heraldikom a filozofom a všetkým možným. A táto knižka, teda rukopis sa našiel v jeho pozostalosti. Nedá sa kúpiť. Bola vydaná v obmedzenom rozsahu a dá sa len získať darovaním. Takže ja si veľmi cením, že som od jeho pozostalých dostal túto knižku. A keď vás nebudem citovať, každý ju môže čítať, len ju nesmiem dať z ruky. Nesmiem ju rozmnožiť, ani dať rozmnožiť. A je to filozofický pohľad na množstvo vlastností rytiera formou ako keby rád starého rytiera mladému. Nakoniec ešte, aby sme tieto naše stretnutia mali také trošku obohatené a ešte aj taký ten prvok múdrosti, budem siahať do Starého Ríma. Celý stredovek sa živil múdrosťou Starého Ríma a ja som si tu vybral, mám tu spravený takýto zoznam rôznych tém o živote, o sláve, o manželstve a tak ďalej, o rodičoch a deťoch. A každá tá téma má nejaké citáty od múdrych mužov Ríma. A ja si teraz vyberiem pre začiatok z prvej tej tabule o živote. Život nepatrí nikomu, ale užívať ho majú všetci. Vitaque municipio nullidatur omnibus usu. Lucretius. A tým by som končil túto úvodnú časť svojich príhovorov. Dúfam, že sa viackrát ešte dokážem prihovoriť k vám. Dúfam, že každý týždeň aspoň raz. Ale hlavne nevieme, dokedy bude trvať koronavírus. A kým bude trvať, dúfam a verím, že budem schopný vám povedať to, čo v tom zhone bežného života často nestíhame. Priatelia, teším sa s vami zoznámiť, aspoň takto jednostranne, že vy ma vidíte, ja vás nevidím, ale za to si želám, aby sme sa stretli tak často, ako to bude možné, ale radšej tak málo, ako to bude možné, nech ten koronavírus radšej odíde. Priatelia, pekný deň vám želám.